Zdravím všetkých priaznivcov sušeného mäsa. Týždeň nám ubehol ako voda a máme tu druhé losovanie našej súťaže o 3 balíčky sušeného mäsa Lean Beef Biltong 50 gramovky plus 5 € na pivko. Toto je náš príspevok so súťažou. Minulý týždeň pondelok mal tento príspevok 233. Páči sa mi to. Dneska máme 447, čo je zvýšenie o 214. Páči sa mi to. Taktiež minulý týždeň pondelok bol tento príspevok zdieľaný 260 krát. Teraz tu máme číslo 522, to znamená pribudlo 262 zdieľaní. A príspevok získal 411 komentárov. Z pribudnutých 262 zdieľaní bolo veľmi veľa príspevkov, ktoré boli zdieľané jednou osobou viacejkrát, takže do žrebovania a losovania sme mohli regulérne zaradiť iba 145 príspevkov. Naša facebooková stránka od posledného losovania získala 127 ďalších lajkov, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Sme veľmi radi, že sa vám súťaž páčila. A poďme teda už na samotné losovanie výhercov. Ako sami môžete vidieť, tak kôpka lístočkov so zaradenými ľuďmi do druhého kola losovania sa nám pekne rozrastla. Tuto na tanieri sú lístočky z predchádzajúceho prvého kola losovania a za tanierom tu sú nové listočky. V kôpke na tanieri nám zostalo z minulého kola 137 listočkov a tuto v tejto novej kôpke máme 145 nových listočkov. Takže ja to teraz zmiešam. A trošku to premiešame, aby sa to jeden nám padol, tak ho zdvihneme. Aby ste opäť videli, že sa v kôpke nachádzajú naozaj reálni ľudia, tak si zo pár vyberieme na kontrolu. Takže prvý. Vrátime ho nazad. Druhý. Vrátime nazad. A ešte do tretice. A môžeme ísť teda losovať. Prvým výhercom druhého kola bude pani alebo slečna Božena Garčarová. Druhým výhercom bude, dáme z kraja, tento. A je to pani alebo slečna Andrea Filová. Týmto obom výhercom gratulujem a zajtra mäsko aj 5 € zabalíme a pošleme na adresu. Budeme vás kontaktovať správou, aby sme získali vašu poštovú adresu, aby sme vám to mohli čo najskôr poslať.
Takže tu máme oboch výhercov ešte raz, aby to bolo jasné. Dúfam, že to je vidieť. A v minulom kole sme vylosovali taktiež dvoch výhercov. Vieru Vidholdovú do Kopilovu, ktorá už svoje mesko má doma a takisto 5 €, a pána Antona Beniaka. A bohužiaľ s pánom Antonom Beniakom sa nám nepodarilo skontaktovať. Nereagoval nám na žiadnu správu, ktorú sme mu poslali, takže vylosujem ešte náhradného výhercu za pána Antona Beniaka. Takže náhradným výhercom za pána Antona Beniaka, ktorému pošleme výhru, ktorú mal dostať pán Anton Beniak, je pani alebo slečna Gabriela Totová. Týmto jej gratulujem. Týmto by som sa rád ešte raz poďakoval všetkým vám, ktorí ste sa tejto súťaže zúčastnili a zdieľali náš príspevok. Taktiež ďakujem všetkým za to, že ste dali našej stránke páči sa mi to. Pre všetkých z vás, ktorí ste sa zúčastnili tejto súťaže, sme pripravili jeden malý bonus, a to kupón vo výške 15% na váš nákup v internetovom obchode sušenemeso.sk. Tento kupón môžete využiť jednorázovo, a to tak, že keď si vložíte vami zakúpený tovar do košíka a následne idete v košíku do pokladne, tak v pokladni je poličko kód kupónu, kde keď tento kupón vložíte, tak vám systém automaticky prideli 15% zľavu, čo znamená, že vám bude odrataných 15% z celkovej sumy vášho nákupu. Majte sa pekne a ďakujeme.